Priatelia, chceli by ste byť súčasťou výnimočného a najväčšieho projektu v exotickej destinácii, tak ste na správnom mieste. Práve dnes by som vám takýto investičný projekt chcela predstaviť v Ománe. Amazi Havana Salalah je projekt domčekov s vlastnou plážou s bielým pieskom, ktorý sa rozkladá na niekoľkých miliónoch metrov štvorcových a má 7 kilometrov vlastných pláží. Pýtate sa, čo získate kúpou takejto nehnuteľnosti? Získate pláž, ktorá je vlastná s bielým pieskom, vlastný bazén, nádherne zariadené izby, takisto môžete využívať aj služby hotelových rezortov a v konečnom dôsledku je to veľmi výhodná investícia do budúcnosti. No čo viac si môžete prijať? Videli ste film Modrá laguna a chcete byť na takomto mieste pravidelne? Projekt Amazi Havana Salalah je určený potom pre vás. Bielý piesok, azurové more, palmy, všetky služby na jednom mieste, výborné jedlo a super počasie. Ak vás táto ponuka zaujala, tak sledujte môj profil alebo mi píšte, volajte kedykoľvek. Teším sa. Ahojte.